Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videjku, dnes sme tu dvaja. Čaute, tu Ilko Gaming a Ultimátny hráč, takže dneska budem učiť Ilka NHL 25. A tu vidíte jeho žiackú knižku a máte tu aj jeho podpis Ilko. no, prvá B, prečo som prvá B? No lebo musíš tak začať predsa, nie? Veď nevieš úplne dobre hrať NHL-ku. Jasne. A si vyhráš 4 krát v živote. A budeme teda... predmety budú strelba, obrana, presnosť strelby, nájazdy, skilly a oslavy. Z každého predmetu ho oznámkujem a uvidíme, ako mu vidieť teda konečná známka. No. A môžeme ísť rovno teda na NHL. A prvá je strelba, tak poďme na to. Ideme na to. Sme v NHL-ke a teraz Jelková prvý predmet je... Čo? Strelba. Áno. Takže si vyber tým. Aký chceš tým? Asi dosť. Boston, je tvoj obľúbený? No. Tak dáme ti Boston a vyberieš si jedného hráča, s ktorým pôjdeš teda pár strel, tak vyber si hocikov. Pastrňák, tak dobre a poď na to. Takže strelba, uvidíme, dúfajme, že ti to pôjde, tak poď, skús, toto vyzerá ako nájazdy, ale nedal som ti tam viac hráčov, proste pôjdeš s jedným, tak poď, ako strieľaš. Áno, tým pravým, už si to aj zistil. Poď, hýb sa, poď. Ideš furt. No zatiaľ za 5, chlapček, zatiaľ za 5. No tak ako to bola lepšia strela, ale stále nič moc. Musíš to dať kde ako skúsiť príklep, už vieš aj rovno. Tak skús nejakú kľúčku alebo nejaký nájazd pekný skús. Jo. Sice nájazdy budú iná hodina, ale pekný, to bol pekný nájazd, len on to chytil. A no zatiaľ ako nič moc. Nič moc. Zatiaľ za 4, chlapček, zatiaľ za 4. Ako toto úplne není dobré. Musíš dať pár gólov. Dobre, ani jeden som zatiaľ teda nedal. No veď musíš dať gól. Stále za 4. Toto budem prísny učiteľ. Ja budem sa snažiť ako rozhodovať spravodlivo a teraz ako brankár vyššia celkom ďaleko, ale musíš dať gól, tvoja prvá úloha je dať gól a budeš mať za 3 zatiaľ. Musíš dať gól. To není gól. Ja viem, ale brankár je dosť dobrý. Tak si vybral Boston. Brankára, no to není až tak dobrý brankár, ako písal, neviem úplne, či je dobrý brankár, zatiaľ za 4. Ojojoj, Ilko, musíš sa snažiť. A však jak sa môžem snažiť, keď túto hru hrám tretíkrát v živote proste. Poď daj gól hlavne daj gól, prosím ťa. Ja dať príklep. Podaj príklep, pum! Aha, tak. Jasné. Pum! Áno, vyšlo mi to konečne. No ale gól nie. Pospísado. Korpizalo. A pove. A príklep. Ako sorry, ale zatiaľ za 4 poď príklep. Musíš hneď pum. Áno. No, príklep, ale do brány musíš. Stále poď. Už ti to dávam tak 3 minus. Lebo ako tie vyzerajú dobre tie strely, fakt ten brankár je dobrý, skús dať gól. Ja držím strela, ktorá ani nebude vyzerať ako strela. No, tam keby hráš, tak by to dorazil. Teraz neviem úplne, čo robíš. No, Hľadám puk. poď, daj gól. No, nič. Pum! Poď, daj gól. Nie, poď. Áno. No, ešte doraz to. Nemusíš priklepiť, môžeš aj ťahom. No, doraz to, daj gól. Áno, je to tam. Ja som dal gól, Je tam gól, takže trojka tam je. Dobre, 2 mínus. Alebo dáme ti tú troječku a daj ešte jeden pekný gólik. Daj si ešte jeden gól, alebo je to za 2 úplne pekne. Dobre. A povie, basta. Pastrňák, no. Ale ja to chcem doraziť, vieš. Tak to doraz, poď. Rob čo chceš, len daj gól. Chceš streliť, poď. No. Dá sa. Chcem to konečne doraziť, lebo... Poď, daj to jeden gól, lebo už má za 2. No, ešte to doraz. Joj.
Ešte. Poď. Aj, no. Nebudeš na to mať nekonečne času. Poď, musíš dať gól. Ale brankár mi to vypichol. Tak to nie. Ale... Máš na to ešte posledných 10 striel. Tak poď sa snažiť. Dobre. Inak budeš mať 3. Keľu. Budeš mať 3 a keď dáš gól, tak budeš mať za 2. Oj, no, ešte 9 striel. Ale... Gól! Dobre, daj Je to ešte. tam. Dobre, tak už končíme s touto challengeou. Ešte posledná strela. Tak poď. Fú. Tak nič. Tak poď ešte dokončí útok. Vidíme, či dáš gól. Tak dobre, už to môžeme skončiť, takže prvá hodina je celkom úspešne za nami. No. 2 za mňa dobrá, ešte že by? Nie, Branka. dobre. Takže už je koniec a vidíme sa pri Žiackej žiackej knižke. Takže sme pri žiackej knižke, tak ako by si sa ty ohodnotil? Taká dvoječka, no. No, tak to ti presne idem dať také, za mňa taká 2 mínus. OK, ale dvoječka, dobre. Také 2 mínus by som ti dal. Dobre. Furt lepšie než nič, podľa mňa. Ako. Dobre. A tak poďme na druhú hodinu, čož Obrana. bude obrana. Tak to som veľmi zvedavý, jak ti A pôjde. môžem faulovať ešte predtým? No, keď obrániš gól, tak aj faulovať môžeš. OK. Ale zase nesnaž sa nejak úplne umyselne faulovať, takže Dobre. poďme na to, druhá hodina obrana. Že sme tu pri stretnutí Boston Bruins proti Toronto Maple Leafs. A teda obrana je druhá hodina a v tomto prvej tretine nemôžeš inkasovať gól. A musíš mať aspoň 2 zblokované strely. Tak, tak poď sa o to pokúsiť. Matthews hneď ide. Pozor! No ako teoreticky by ťa mohol držať aj brankár, ale musíš aj párkrát vypichnúť púk alebo dať bodíček. A hlavne 2 bloky, takže to bude asi najťažšie z toho tvojho zoznamu, čo musíš urobiť. Tak, je tu Carlo, ktorý strelil, ale brankár chytá. Ten ťa jediný môže podržať. No, vlastne musíš 2 zblokovať a nedostať gól a dostaneš jednotku. Možno aj s hviezdičkou. OK. Takže poď. 2 zblokované strely, toto úplne zblokovaná strela nebola. Oj, tak to bola celkom chyba. No zblokuj to. No, škoda. No, musíš brániť, blokuj. Blokuj. No, zatiaľ si vo vlastnom pásme, už majú oni puk. Tak zatiaľ sa ako hodnotíš? Ale pozor! No, tak teraz brankár ťa podržal. Zatiaľ máš 0 striel, ako by si sa k tomu vyjadril? Dobre. Zatiaľ spĺňaš iba jednu z 2 podmienok. Takže to by dala taká 2 mínus zatiaľ. Prehral som bully, pozor! No, čo to bolo? brankár. Čo to bolo? Tak teraz je tu Zacha, český zástupca, je tu Carlo. Ale Svejmen. Oj. Výborný brankár. No musíš dať tie 2 bloky, máš na to ešte viac než polovicu tretiny. A to bude icing. Nebude to icing, tak to je zaujímavé. Carlo, to je zaujímavé meno. Ten bol tuším aj nejakú dobu v Bostone. No, tak toto. Tak teraz. Oj, tak toto bola chyba. A dobre. Ale brankár Svejmen ťa drží. Tak keby tam je asi niekto iný, tak už by si dostal Tam to nahráva. a toto je icing. Á, jasný. Tak zatiaľ. No a strel. 10 striel si dostal a 0 si dal. Ako nepotrebuješ dávať góly, vieš, ale nepotrebuješ ich ako dostávať. No. Musíš blokovať, musíš skákať do strel, to dáš R1, L1 naraz. Joki Hariu. Zaujímavé meno. Zacha, poď. Skús nejaký útok dať. No, strieľaj. Nevadí, no to bol blok. Takýto blok musíš dať. No. Aspoň 2. Poď, skús blokovať. Tak nič. No zatiaľ máš 5 minút na 2 bloky. Ale poď. Ale gol si inkasoval, to je super. To je super zatiaľ. Zatiaľ 2 mínus. Pozor. Ako brabra. A je tam gól. Tak.
Štvorička zatiaľ, no. Štvorička. Trojka mínus, ako tak. Ako pekný gol to bol, hej, treba uznať, že ako... Ale brankár má chyba, akože. Ako lahol si, ja neviem, ako... Akože, fakt si lahol. Veď sa to pozrime, ono... Proste chyba brankára, ale... no, máš čo robiť. 2 bloky aspoň a budeš mať troječku čistú. Teraz máš tak 3 minus až 4. Musíš blokovať. No tak sa musíš hádzať. Takže 3,5 minúty máš na to a hráš na nováčka, len tak pripomínam. Takže musíš dať 2 bloky, na kam bude tá štvorečka alebo trojka mínus, no. Poď. Musíš ešte tam dať dáky. Gólik. No! Nie gólik, ale blok. Tam nejaký musíš dať, no skôr by som sa vykašľal na útok. Dobrá strhla. Ale musíš blokovať musíš. Teraz si ten útok ako ide. Poď ešte skúsovať. Čo? Tak to bol zákrok. Ktorý, tak mohlo byť 1-1 a pozor, poď blokovať, blokuj. Dobrý blok, dobre. To si vypichol presne, tak ešte jeden blok musíš dať. To je presná trojka. Máš také 3 mínus teraz. Nevadí, dobre, prvá tretina teda hotová. A za mňa to ako, dostal si gól, toto bol zákrok zápasu, celkom jasne, ale to nás nejak netrápi. Za mňa také 3 až 3 mínus, tak poďme teda na žiackú knižku. Takže, ako by si sa ale ty zhodnotil, by ma zaujímalo. Taká dvoječka, 2 minus. 2 minus možno. No, dvoječka, neviem úplne, ale tak poďme teda do žiackej knižky. Brankára. No tak za toho brankára jednotka, ale... Takže sme tu pri žiackej knižke, tak čo by si dal? Dvoječka. No, tak to ťažko. Prečo? Pretože úplne ako tá obrana, ani jeden blok tam bol dobrý. No, jeden musíš uznať. No, jeden z A gól dvoch. som pustil iba preto, lebo brankár si lahol. No to není jeho vec, to... Je? No je, ale mohol si to obrániť. Mohol, ale to oni sú dobrí proste. No, na nováčka si hral, no. Tak ja by som ti tak dal takú tú troječku. No, takú daj mi troječku. Takú tú, že 3 plus. Dobre. Asi také dačo. Alebo iba troječku, no. To si asi aj zaslúžiš, nie? Veď není to zlé. Dobre, 3 plus, dobre. No iba 3. Dobre. Takže ďalšia bude presnosť strelby. Tak čo očakávaš od tejto hodiny? Neviem. Nevieš. Musíš strieľať do vinklov, chlape. No. Takže, alebo teda pekne umiestniš prítyčku od tyčky a... Tak poďme teda na 3. hodinu, čiže bude presnosť strelby. Tak poďme. Ideme na to. Takže 3. hodina, no budeš musieť strieľať do vinklov. No tak poď s pastrňákom. Ale počkaj, tak dáme to tak, že poď medzi kruhy. Tam medzi kruhy, poď. OK. A zastav. OK. Ale ako ešte ďalej chod trošku. A čelom k bráne. Tak, a cuvni. Tak, a len strel. Namier strelu. To bol presne do stredu, nevadí. Tak teraz skús tu ten tvoj príklad. Len dopredu a príklad. No. Zatiaľ do stredu, chlape. Zatiaľ do stredu. No. Nič moc zatiaľ. Poď, musíš dať viac gólov. Musíš... No, tak to bola úplná tragédia. No, ešte daj ten gól aspoň. No. To bola konečne dobrá strela pri tyčku, ale brankár to čapol ešte. Ešte gól. Ale to nebola. Winkel to bol. No, tak to určite, no poď. Winkel bol. No to určite, no tak poď. Bol Winkel. Dokážete mu to, do komentáru mu to napíšte, že to bol Winkel čistý. No. Čistý Winkel, toto letel. No toto bola pekná strela, to musím uznať. Ale musíš dať gól. Poď skúsiť dať gól. No! To bola dobrá strela. Výborne, už je to lepšie. No! Aha, gól! No poď skúsiť ešte nejaký pekný. No. Ja, ešte daj gól, odtiaľ daj gól. Á, škoda. No zatiaľ taká troječka tiež taká. No dobre. Že akože góly boli pekné, ale
Aj strely ako nie sú zlé, on ten brankár ako fakt je nejaký dobrý. Či? No! Ale... Ty si sa ešte k tomu strepal, tak to je super. Poď, ešte strela, ak to bude gól, takto, ak dáš gól od tej modrej čiary, Dobre. tak ti dám za 1 mínus. No! Dať takých tiež 10 strel ešte. Odtiaľ to tiež môže byť, áno. No, tak, pum. Chceš vystreliť? No, drožky teda môžeš dávať, ako. Ale musíš dať gól odtiaľ. No, poď. Musíš odtiaľ, môžeš aj ono, zo stredu. A daj gól. Á, škoda, ešte. Ešte. Á, poď ešte odtiaľ, poď, daj gól, odtiaľ daj gól, poď. No, nebola zlá strela. A teraz presne odtiaľ, kde stojíš, tak len príklep. No, skús viac pri tyčku. Dobre. Skús viac pri tyčku. Pum. No. Ale vypíchal. Zrazu on to podľa mňa naschol urobil, jak si tam prišiel. No, zatiaľ taká trojčka, mínus možno. Nie je to zlé, ako vyslovene, že zlé. Ale... No, go! Jaký teplomer, tak toto je trojčka teda, 2 mínus možno. A uvidíme. No, teraz chytá. A... No. No, taká fakt, taká... Chceš to už ukončiť, či ešte ideš? Ešte idem. Ešte ideš, tak daj ešte gól pekný nejaký. Dáš nejaký pekný gól a budeš to mať presne za 2. No! Vidíš, no, taká 2 minus 2. Výborne. No, to tiež nebola zlá strela, taká dvojka tam bude. Dobre. To je dobre, či? Veľmi. No. A ešte jeden daj, ešte. Á, škoda. Tak čo? Basta. Ešte posledná Dobre, už ukončíme to. Takže dvojčka dobrá, nie? Áno. Dvojčka výborná, tak poďme teda opäť do žiackej knižky. No, ideme na to. Že 3. hodinu máš za sebou, tak ako by si to zhodnotil? Dvojčka. 2 mínus, no. No, tak to ti presne aj dám. Podľa mňa to nebolo až také katastrofálne. Taká 2 mínus by to mohlo byť. No. Čo ty na to? Však dobre, no. Dobre. Tak to je dobré. Potom máme tu nájazdy, čož si dáme teda jednu nájazdovú. No. A uvidíme, koľko dáš gólov. Tak čo, veríš si na to? Ale áno, nájazdy mi dosť idú akože dobre, no. No, tak to uvidíme. Tak poďme na tie nájazdy. No, ideme na to. Takže máme to tu, 4. hodina nájazdy, tak poď na to. No. Tak teda začína Matthews a tak to ty úplne ovplyvniť nemôžeš. No, brankár náš chytí. No, tak je tu. Ako to dám ja? Tak uvidíme, David Pastrňák, tak poď, daj gól, ukáž nám, aký si dobrý v nájazdoch. No poď. No, trošku. nebol to zlé. A Teraz videl, to je... Mitch Marner. Pozor! Svejmenovi, to bol zaujímavý nájazd, ale nedal. A poď ty. Geeky, ak sa nemýlim. Áno, Geeky. Tak poď. No! Nebolo to zlé úplne. A Nylander ide, a keď dá, musíš dať aj ty. No. Tak dá, či nie? Nie. Dá gól, no. No, tak Nylander dal pekný gól, ako musíme uznať, ale nevyzerá to s tebou úplne najlepšie, tak musíš dať gól, poď, ukáž, čo dokážeš, už musíš vystreliť. A daj, koniec. Tak čo, dáme ešte jedny nájazdy, či? Áno. Zatiaľ ako za 4, tak 4 mínus možno. Lebo nedal si gól, musíš dať gól, poď, ukáž nám. Dobre. Daj gól. No! Tak to bol skoro gól.
No. No poď, daj gol. Pasta mi dodá. Dá Pastrňák, pasta la vista, tak daj gol. A uvidíme, tak poď. No! Tak už to máš tak za 4 možno, lebo to nebol zlý nájazd vôbec. No. Tak, Marnír. Nedal. No poď, Geeky. Tak čo? Dáš gol? Ale... Gol to je, ale... To nejako... No. Nylander. Ale. Dobre, Svejmen. A ideš, no poď s Mittelstedom, tak čo? Daj gol. Ukáž, že to vieš. Áno, gól! Dobrý gól. Zaujímavý gól. Tak výraz nájazdy. Dal si gól. Tak taká podľa mňa úplne skvelá trojička, nie? Áno. Dobre, nie? Tak... A teraz sa budeme pozerať na opakovanie. No. Ako ten brankár si myslel akože dosť veľa. Takže výrazy nájazdy. A poďme teda opäť na dožiac. Takže máme ďalšiu, teda 4. hodinu za sebou. Tak čo by si dal také? Čo? Akú známku? Troječka. 3+. Trojka, 3+, no to plusko. Však dal som gól. Dal si gól, Oklamal som dobre. brankára. No, dobre, tak 3+ by to mohlo Spravil som aj byť. kľúčku. No, Zasekávačku. no, výborná. Náhodou sa to stalo a vyšlo. Jasne, náhodou. Tak máme tu teda skilly, tak čo, veríš si na to? Nie. Nie, fakt? A že vôbec. Vôbec? No tak hádam, to bude lepšie ako 5, nie? No. Lepšie ako 5, ale ja si myslím, že taká 4, no. No, uvidíme. Takže poďme teda na 5. hodinu. Ideme na to. Takže predposledná hodina sú skilly, tak čo? Tak ja ti teraz budem ukazovať a ty to skúsiš zopakovať, hej? Takže Okay. Pozeraj sa na mňa. Okay. Prvá úplne jednoduchá kľúčka bude, že ideš a stlačíš len L2 a dáš takú otočku. Je to Okay. úplne jedno, či cez backhand alebo cez forehand. OK. Proste len dorobíš a urobíš otočku. OK. Skús to, poď. Ideme na začiatok. Úplne jednoduchá kľúčka, proste len skúsiš. Nedrž to, len to zmačkni. Čo? Chod dopredu a zmačkni to. Mám ísť dopredu? Dopredu alebo dozadu a zmačkni to. Len ťukni do toho. Nepúšťaj to dopredu. Len proste chod dopredu a mačkni to. No. Počkaj, takto, pozeraj sa na mňa. No. Ideš dopredu No. a len ťukneš. Jaj, dobre. Dobre. Takže skús to ešte raz teda. Ťuk. No, vidíš. No, máme tu. A strela, no, tak to nebolo úplne najlepšie. A tak dáme ti druhú hneď. OK. Teda, takto. Vidíš? No. Takéto sťahovanie. Môžeš aj z toho vystreliť. OK. No, tak tá nebola úplne dobrá. Ale proste chápeme sa. Takto skúš. Vidíš moju ruku? OK. Áno. Takto. Takže skús to, tak poď. To je zaujímavé, tak poď to skúsiť, tak teda. Ja mám proste okrúžený rukou. No vidíš, tak to je asi na teba celkom ľahké. Skúsim dať nájazd. No! Nebolo to Keby som úplne vystrel najhoršie. skôr, akože. Keby, no tak podľa mňa to vieš, to je celkom dobre. Poď si po ten puk, ale. Jaj? Ježiš, znova. No. Tak. No na svojho brankára nevystrelíš. To je tvoj brankár, tak skús ešte raz tú kľúčku. Musíš tak ako ten pohyb, takýto. No. Tak to skús, poď. No, pekný. Dobre, tak toto by sme mali, tak poďme na iný. Tak skúsme napríklad, že... Napríklad. OK. Čo ty na to? Dobre. To sa robí, že vlastne dáš... Pohneš tou pravou páčkou do ľava alebo prava No.
A L1 to len preklikneš. Dobre. Chápeš? No. Čiže to bude trošku zložitejšie, ale hádam to pokopíš nejako. No, tak to úplne nevyšlo. Tak skús to teda. OK. Takže videl si, takže nie L2, L1 toto. Aha, OK. Toto. OK. No, výborne. Výborne. No! Vidíš, skús to v nájazde. Není to zle, výborne. Zatiaľ taká 1 mínus. Výborne. To je to. Ale gól. Škoda, nevadí, dobrý nájazd. Dobre. To či ide, skúš ešte jeden. No, ešte. A gól. Á, nevadí. Dobre, to je výborné. OK. Tak skúsme ešte jeden. Ak mi vyjde. Áno. Ideš dopredu, dáš tak. A to není ako do nájazdu, to je normálny skill, keď ti niekto ide vypichnúť alebo do teba ako skočí do stredy, tak ty len OK. a strelíš a dáš gól. No. Vieš, proste skús to tak. Videl si? Vieš to L1, ale len hore. Aj to L1 musíš držať. Dobre. Takže skús. No hore. Nie, počkaj. To isté, ale dole. Čo? Tak, ešte raz, hej. Tak ešte raz. Nie, to... Nie, nedrž to. Nedrž to. Musíš hore. Hore. Musíš ísť dopredu a hore toto. A s týmto mačkneš. Neviem. Niečo ti nefunguje, počkaj. Takto, hej. Pozeraj. No. Proste ideš hore. Áno. A len to urobíš. Chápeš? No. Takže... Neviem. Hop. OK. Že len to tak skús ako. A... Uj. Že... Nie je to nejaký úplne veľmi ťažký, tak skús to. Nie, ale musíš to stlačiť to L1. Toto. OK. Takže... Skús. Aha. No, výborne, no, sme doma. Jo. Strel. Gól, výborne, tak to bolo skvelé. A ešte skúsime jeden druh nájazdu, hej, takú kľúčko nájazd. Čo podľa mňa bude úplne jednoduché pre teba. Proste pôjdeš len nájazd a urobíš toto. Hup. Hej, nedal som gól, okay. a vieš asi aj ako sa to robí. No. Tam proste stlačíš krúžok a netrafíš bránu. Takže je to proste jednoduché, skús to. Skús aj dať gól, dám ti 3 strely, musíš dať gól. No, výborná strela. Ešte jeden skús, poď. Hopla, to bola tiež dobrá strela. A ešte jeden nájazd a keď dáš gól, máš jednotku s hviezdičkou. Keď nie, tak máš čistú jednotku, podľa mňa výborne. Ide ti to výborne, podľa mňa nevadí, dobre. Za mňa výborne. To čo bolo? Daj ešte jeden. No, stačí, podľa mňa výborné. Za mňa je 1 plus, čo ty na to? No, dobre. Tak. Čo ten brankár, to čo robí? Brankár. No, tak teda za mňa teda 1 plus. No, OK. Teda 1 normálna. A poďme teda... A tak ako by si sa zhodnotil? No, taká jednotečka, možno 2 minus, nie, 2 plus, tak. Možno 2 plus? 2 plus 1 minus možno. No ja by som ti dal takú čistú jednotku podľa mňa, lebo ako bolo to skvelé, všetko ti išlo na 2-3 pokusy, až teda na tú prehadzovačku, čo ti išlo tak na 5, ale v pohode. A posledná hodina, čož budú oslavy, tak... No, na to sa teším. Na to sa veľmi tešíš, hej? No. Tak, môžeme ísť teda do hry a uvidíme, ako to Jelkovi pôjde. No som na to zvedavý teda. Takže sme tu a tak teda ja teraz dám Julkovi gól a poviem mu, čo má stlačiť, on to stlačí a dal slovu, tak hráme teda na nováčka, aby bolo až také ťažké, dám si na to pridal slavy. Okay. Takže bude to v pohode podľa mňa, nebude to nejaké ťažké extrémne.
Takže... Teraz ako hrám ja, aby to nebolo až také dlhé. A strela do bloku. Myslím, ako v tom, ako vyslovene, že profesionál, to nie. A tak poď sa pobiť. Tak poď sa pobiť. Aspoň dačo. To ti môžem tiež do toho zabudovať. Poď, daj, už má prelbu dole. Karlo, ten tiež hrával skôr v Bostone. Aha, tak to bolo výborné. No. A musíš stlačiť niečo a dáš oslavu. Skús. No, dobre, za mňa výborné. Ešte, dobre. Za mňa dobre. Čo je jednotka? Áno. Aj dobrá oslava. No, poď. Stláč ako tlačítko, Riko. No, dobre. A teraz tlač. Výborné. Dobrá oslava. Teraz si zdvihol ruky. Tak teraz ti skúsim povedať, nech iné stlačíš. Teraz stlačil proste normálne X-ko na PlayStation ovládači. Na Xbox ovládači, neviem, čo by to bolo. Á, tak toto som na kúpe dobre neurobil. Prvá strana branu aj gol, tak to je zaujímavé. A ja už len vždy asi, že brankár není moc dobrý. No, a teraz daj krúžok. No, výborné. Tak to bola dobrá, čiže sláva sa o čo. Tak, David už má čo to od branka navrhajú. No, opakovanie. No, toto bolo pekný nájazd, ako musí sa pochváliť. No. Že ako celkom pekný dekend. Tak poďme teda ďalej. Je tu Zacha. Čekanie má nejakým zázrakom. Tak to bola strela. Tak to zdieľa. Nylander, tak ten si ani nevystrelí v tomto zápase. Proti nech by si zastrelala. No, možno. To nevieš nikdy. Ale toto som zle nahral. Ojoj. McMahon. Tvrdý hit a neprešlo to Tavarezovi medzi nami. Nahrávka, ložbu. No, to bol blok. Dobrá, na bránu to prešlo. Ale to nevadí, ja dám ešte nejaký gól. Gól a teraz trojuholník skús. Áno. A tak, výborné. Dobrá. Ešte ti možno skúsim dať nejaký, ešte mám čas, ako 6 minút, alebo také dačo. No, to nebolo zlý gól, nahrávka gól proste. No, brankár není vôbec dobrý podľa mňa. To by mal normálny brankár chytiť. A teraz si myslím, že to David Pastrňák. Pastrňák. Ešte ho strelá. Benoj. To je máme meno. Domi. Pozor. Pastrňák, šubojí. Teraz je tu Kiki. To nahrá ďalej. Lauton, to je Lauton. Gratulujem Toronto k druhej strele. A samostatný úsek. Nie úsek, ale úsek. Zabudol som, ak sa to volá. Tak, je tu Kiki. Už asi nestihne dať. Pastrňák. No je to úplne voľný. Ale ešte. To bola strela. Ale nevadí, za mňa výborná tretina, za mňa si to veľmi dobre robil. Ako by si sa oznámkoval? Jednotečka, podľa mňa tiež. Tak poďme teda sa pozrieť teda
na poslednú časť videa a to poslednú 6 hodinu za sebou, tak oslaviť to asi nič iné ako jednotka by nemohla, či? No však to je to isté, ako v škole z informatiky. Ja, no, dá sa povedať. Tak dáme ti tu hneď 1+, podľa mňa to bolo úplne skvelé. A tak čo ti podľa teba robilo najväčší problém? Asi tie strely, tie presné strely asi, tá prvé. Presnosť strely? No a obrana. Tie A dve prvé. obrana, no presnosť strelby 2- a obrana 3. Podľa mňa tie nájazdy boli v pohode, ako ten jeden bol v pohode. A za mňa slušné, nie? 2 jednotky máš, 1 jednotka plus. Iba jedna, ale dobre. No 2 jednotky sú tam, No. za skilly, ale tak za oslavu je to v pohode. Takže za mňa si prešiel, gratulujem. Áno, ďakujem. Už som druhák. Aspoň nejaké teda, môžem ti to tu aj prepísať, ak chceš. Môžeš. Ak ti to tu prepíšem na druháka. A ak teda uvidíme, či prejdeš teda aj cez druhú triedu, či by si prešiel. No. No ale tak... Ale to možno video vyjde, ak pod týmto zberete 6 lajkov. Nie, dajme 8. Nech dajú 8 lajkov. 8 lajkov, okej. 8 lajkov dajte. A tak sa dozvieme, že sa vám fakt chce uvidieť tú moju tým druhácku pádom- triedu, no. No, tak to Ilko by musí zamakať, aby dostal pár vôbec jednotiek. No, aby si neprepadol z niečoho. Aby si neprepadol do prvého ročníka. Tak, podľa mňa si to zvládol výborne, ako čo chceš. Nedostal si ani jednu horšiu známku ako 3, čo je výborné. No. No. Nebolo to úplne jednoduché, takže ak sa vám videjko páči, ľudia nemôžu zabudnúť na Like a odber a aj zvonček na oba kanály, teda na Ultimátneho hráča a Ilko Gaming. a teda dajte 8 lajkov pod video na oboch kanáloch. No. Na oboch kanáloch dajte 8 lajkov, lebo vyjde to na oboch a keď to tam bude, tak natočíme teda videjko druhý ročník. Možno tam bude aj celá základná škola, ak sa vám to bude páčiť, ale každým videom o 2 lajky zdvihneme, nie? No. Takže V poslednom videu tu bude na 18 lajkov viac. no, tak to by bolo zaujímavé, keby to dáte. 26 lajkov, keď dáte, tak To pôjdeme budete... na strednú školu. Pojeme na strednú školu, to už Tu už sa ty budeš učiť podľa mňa. ja už od piataku sa budem učiť No. s tebou, takže Na dneska je to všetko. na dneska je to všetko, majte sa krásne a čau. Čau, čau. Dovidenia, do počutia. Zatiaľ čus.